Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam tu u nás v Kežmarku, aj domácich, aj tých, ktorí ste cez Poľný. Budeme sa teraz spoločne modliť a adoráciu, budeme kľačať pred eucharistickým Kristom, pri ktorých bude znieť aj téze piesne, tak sa môžete spolu s nami aj zapojiť, ktorý budete poznať. Dnešná adorácia nesie názov Adorácia uzdravenia. A preto by sme vám aj tak chceli ponúknuť, to najdôležitejšie uzdravenie je práve uzdravenie srdca, tak vzadu v spovedelniciach u nás nájdete kňazov, ktorí vás ochotne a radi vyspovedajú, ak by ste náhodou niekto chceli. A tak nám prajem otvorené srdce pre túto chvíľu, na túto hodinku, aby sme tak pred živým Kristom vyznali všetko, aby sme tak boli spojení s ním. Niekto možno nie je len o krásnych piesniach, ktoré budú určite nádherne znieť, niekto nie je o peknej výzdobe alebo o takom zážitku. Niekto je hlavne o mne a o Kristovi. Toto nám tak všetkým z hĺbky srdca prajem. Tak vám prajem taký duchovný zážitok, ani nie že zážitok, také duchovné stretnutie s ním. Thank you.
Nech je zvelebený Ježiš Kristus v najsvätejšej oltárnej sviatosti. Láskavý Ježišu, znovu sa tu schádzame pre Tebou, aby sme Ti vzdávali chválu a vďaku, no zároveň, aby sme Ťa prosili. Sám si nám zanechal vo svojom odkaze. Proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Preto dnešná adorácia nesie názov Adorácia uzdravenia. Pri dnešnej adorácii chceme prosiť za naše uzdravenie. Uzdravenie našich blížnych, našich rodín. Ale nielen za uzdravenie tela, ale aj za uzdravenie našich duší, vzťahov, zranení z detstva, či o uzdravenie našej viery. Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Možno si myslíte, že mňa sa to netýka. Ja nepotrebujem uzdravenie. Alebo sa cítite byť nehodný, aby ste sa z vašej choroby, či už telesnej, duchovnej, či emociálnej uzdravili. Koľko bolestí ste už prežili. Som tu, aby som vám bol blízky. Dokonca aj choroba sa stane priateľnejšou, ak viete, že je na blízku niekto, kto čaká na vaše uzdravenie. Som tu a čakám na tvoj dotyk. Láskavý lekár, uzdrav nás. Prišli sme, aby sme zažili Tvoju lásku a veľkosť. Prichádzame dnes k Tebe a priznávame, že hriech, ktorý je chorobou duše, nás oberá o zdravie. Oberá nás o sily a nadšenie z nášho života. Ak je to Tvoja vôľa, prosíme ťa, uzdrav aj naše choroby tela. Nech sa stane Tvoja svätá vôľa v nás, lebo my veríme, že na Teba môžeme zložiť všetko, lebo Ty si moje útočište, môj pevný hrad, môj Boh, na Teba sa spolieham. Preto teraz, drahí bratia a sestry, zatvorme svoje oči a vyznajme spoločne Ježišovi našu vieru, naše odovzdanie. Len je otázka, či tomu naozaj aj veríme. Veríme, že ten, ktorý konal zázraky, ktorý kráčal v ústrety slabým pred 2000 rokmi, je rovnaký aj dnes. Nech z našich srdc a úst znie: Ty si moje útočište, môj pevný hrad, môj Boh, na Teba sa spolieham. Žijem pod ochranou Najvyššieho, prebývam v tôni Všemohúceho, preto hovorím Bohu. Ty si moje útočište, môj pevný hrad, môj Boh, na Teba sa spolieham.
Ty ma oslobodíš od skrytých nástrah a od záhuby, ktorú mi pripravili. Zastrieš ma svojimi krídlami, pod tvojimi peruťami nájdem ochranu, tvoja vernosť mi bude brnením a štítom. Nemusím sa obávať hrôz noci, ani šípov, čo lietajú za dňa, ani moru, či sa vkráda za tmy, ani skazy, ktorá pustoší na poludnie. Hoc ich padne 1000 po mojom boku a 10 000 po mojej pravici, mňa nič nezasiahne. Len otvorí oči a uvidím, ako trestáš bezbožných. Boh je moja bezpečná ochrana. U Najvyššieho našiel som útočište. Nestihne ma nešťastie, pohroma sa nepriblíži k môjmu domu, lebo si prikázal svojim anielom, aby ma ochraňovali na ceste životom. Ponesú ma na rukách, aby som si nenarazil nohu o kameň. Budem kráčať po hadoch a vreteniciach, bezpečne prejdem pomedzi levy a draky. Vyslobodím ťa, lebo ťa milujem, hovorí Boh. Zodvihnem ťa, lebo ťa poznám po mene. Keď ma budeš vzývať, vyslyším ťa. V úzkostiach budem pri tebe. Zachraním ťa a ty ma osláviš. Obdarím ťa dlhým životom a dám ti požívať moju spásu. Amen. Evangelista Marek nám približuje udalosť z Ježišovho verejného účinkovania týmito slovami. Bola tam aj istá žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. Veľa vystála od mnohých lekárov a minula celý majetok, ale nič jej nepomohlo.
ba bolo je vždy horšie. Keď sa dopočula o Ježišovi, prišla v zástupe zozadu a dotkla sa jeho šiat. Povedala si totiž, ak sa dotknem čo len jeho odevu, ozdraviem. A hneď prestala krvácať a pocítila v tele, že je z choroby vyliečená. Ježiš hneď poznal, že z neho vyšla sila. Obrátil sa k zástupu a spýtal sa, kto sa to dotkol mojich šiat? Jeho učeníci mu vraveli, vidíš, že sa na teba tlačí zástup a pýtaš sa, kto sa ma dotkol? Ale on sa obzrel, chcel vidieť tú, čo to urobila. Žena, vediac, čo sa s ňou stalo, prišla so strachom a chvením, padla pred neho a povedala mu celú pravdu. A on jej povedal, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Žena chorá na krvotok povedala pravdu. Vyliala Ježišovi celé svoje srdce, celé svoje vnútro. Možno mu hovorila o tých všetkých rokoch, ktoré prežívala, ako prežívala návštevy lekárov a nikto jej nevedel pomôcť. Ukázala mu to najtajnejšie, čo v sebe skrývala, lebo mala veľkú túžbu a veľkú vieru. Žena, ktorá 12 rokov trpela. 12 rokov. Láskavý Ježišu, aj nám sa niekedy zdá, že naše utrpenie nemá konca. Žijeme so svojimi chorobami desiatky rokov. Trápia nás emočné zranenia, ktoré si odnášame z detstva. Prečo boli moji rodičia takí prísni? Čo som spravil tak hrozné, že som potreboval dostať bitku každý jeden deň? Prečo ma nemilovali? Hoď som už dospelý, ranu otcovým opaskom cítim ešte dnes. Nezabudnem na nezáujem mojej mamy, keď som sa prišiel podeliť so svojimi úspechmi či radosťou, ktorý mi len pripomínal, že v živote nedosiahnem nič. Žijeme so zraneniami z našich vzťahov. Som naozaj taká škaredá a hlúpa, ako mne hovoria moji spolužiaci. Zlé výsledky v škole a o mojej škaredej tvári ani nehovorím. Skúsim byť nenápadná a snáď to nejak prežijem. Len nech si ma nikto nevšimne. Stačí len nahodiť falošný úsmev a tváriť sa, že som šťastná. Veď takto to robia takí ľudia ako ja. Žijeme so zraneniami, za ktoré nemôžeme. Tehotenstvo. Toto slovo vo mne vyvoláva beznádej a smútok. Lekár mi povedal, že sa matkou nikdy nestanem. Nefunkčné telo je úplne k ničomu. Prečo som sa stala manželkou, keď nemôžem byť matkou? Snáď raz. Ale čo si to nahováram, to sa nikdy nestane. Žijeme s chorobami, ktoré nám prinášajú bolesť. Stále sa to zhoršuje. Po poslednej chemoterapii mi povedali, že to bude lepšie. A nič sa nezmenilo. Cítim sa ešte horšie. Okrem toho som dostal zápal pľúc a tá bolesť. Neverím, že toto môže niekedy skončiť. Nechce sa mi už modliť, a mám pocit, že sa mi Boh otočil chrbtom.
zranenia z detstva, zo vzťahov, ale aj naše telesné choroby nám bránia kráčať ďalej. Zastavíme sa v určitom období a nevieme, ako sa s tým všetkým vyrovnať. A zranený častokrát zraňuje ďalej. Preto aj my niekedy reagujeme na svoju rodinu, deti, priateľov či známych pod vplyvom nášho zranenia, ktoré si nesieme. Sme nároční na svoje deti, lebo sa bojíme sklamania. Bojíme sa toho, čo nám naši rodičia hovorili. Nič nedokážeš, zle sa učíš, či nie sme dostatočne dobrí či dobrá. Chceme, aby im naše deti zažili opak, no tým ich trápime a nakladáme na nich veľa. A to všetko len kvôli našim zraneniam. Žena chorá na krvotok sa rozhodla, že takto nechce kráčať ďalej. Rozhodla sa nechať vyliečiť. Stačil na to len jeden dotyk. Niekedy si myslíte, že nepočujem vaše volanie. Nevnímam vaše volania ku mne, ale ja počúvam. Som tu. Žena, o ktorej počúvate, mi nemusela povedať nič. Len sa dotkla lemu môjho rúcha a ja som to hneď spozoroval. Vedel som, že je tu a že vyšla zo mňa sila. Vždy vás počujem. Hneď som pri vás, keď ma potrebujete. V ťažkých chvíľach, ale i v tých radostných. Apoštoli nechápali, keď som sa ich pýtal, kto sa ma dotkol. Chcel som sa pozrieť do jej tváre a ubezpečiť ju. Som tu, vidím ťa. Viem, že ma potrebuješ. Chcel som vidieť ženu, ktorá verila, že stačí len jeden dotyk. Nenechala si svoju bolesť pre seba. Chcela sa jej zdať. Človek si chce svoju bolesť častokrát nechať pre seba. Zranenia z detstva skrývate. Živíte v sebe hnev na ľudí, ktorí vám ubližili. Nechávate si pre seba bolesť, lebo sa bojíte toho, čo príde. Ale tak, ako som hľadal ženu, ktorá sa ma dotkla, hľadám aj vás. Som tu. Vidím ťa. Viem, že ma potrebuješ. Stačí jeden dotyk. Dotyk, ktorý bude plný viery a ochoty vzdať sa choroby.
Blízko je Pán a jeho deň. Žena, o ktorej sme počuli v evanjeliu, túto situáciu veľmi, veľmi pekne využila. Ona vedela, že blízko je Pán. Je tu na dotyk. A práve jej viera, jej dôvera v jeho dobrotu ju hnala vpred. Blízko je Pán. Drahí bratia a sestry, ako blízko je Pán nám. Každý jeden deň pri svätej omši ho môžeme prijímať pod spôsobom chleba a vína. No ako častokrát nám naše srdce a myšlienky uletia. Práve dnes, v túto chvíľu, je blízko Pán. Máme ho na dotyk. Otvorme svoje srdce. Niekedy máme strach z uzdravenia. Máme strach z toho, čo ak to nevyjde, alebo to tak jednoducho nebude. Máme strach zdať sa svojej choroby. Lebo sa bojíme toho, že ten, kto nám ublíži, sa bude mať lepšie. Ten, kto nás zradil, sa bude mať lepšie. Verme jeho prisľúbeniam. Pred vami je látka, na ktorej je napísané toto evanjelium. Bola tam aj istá žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. A veľa vystála od mnohých lekárov a minula celý majetok, ale nič jej nepomohlo, ba bolo jej vždy horšie. Akoby nám Kristus prostredníctvom tohto evanjelia chcel ukázať, už jej nič nepomohlo. No napriek tomu sa našiel niekto, kto bol schopný. Niekto, kto chcel. Niekto, kto mal tú moc a uzdravil jej chorobu. Niekedy stačí len jeden dotyk a pevná viera. Otvorme mu dnes svoje srdcia. Či je to choroba, ktorou trpíme už dlhé roky. Či je to choroba, ktorá trápi naše telo, ktorá trápi naše emócie, ktorá trápi naše srdce. Možno práve dnes, v túto chvíľu, možno práve dnes je ten správny čas dotknúť sa Ježišových šiat. Práve dnes, keď máte aj vy pred sebou toto evanjelium, toto je Božie prisľúbenie. Toto nie je rozprávka. Toto je Božie slovo, ktoré hovorí, že sa to tak stalo. Žena, ktorá 12 rokov trpela, ktorá minula celý majetok a napriek tomu sa našiel niekto, kto jej pomohol. Keď si Ježiš poradil s touto chorobou, keď si Ježiš poradil aj s touto ťažkou 12-ročnou situáciou, poradí si aj s nami. Žena, o ktorej ste počuli, neprišla za mnou priamo, ani priamo nepožiadala o uzdravenie. Nikto, okrem nej samej a mňa, nevidel, čím trpí. Jej choroba nebola tak zjavná ako malomocenstvo, slepota alebo posadnutosť démonom. Dokonca o svojej chorobe ani nemohla hovoriť s nikým. Aj vy trpíte vecami, ktoré sú pre iných ľudí skryté, nevedia o nich. Poznáte ich len vy a ja. Možno sa bojíte. Čo ak to nevyjde? Čo ak sa žiadne uzdravenie nestane? Čo ak nie som dosť svätý, aby som bol hodný uzdravenia? Verte mi, niekedy je uzdravenie procesom, ktoré vás vyučuje.
Niekedy je uzdravenie okamžitým zážitkom a niekedy nepríde vôbec. Nie pre vašu hriešnosť či nemožnosť, ale kvôli Božiemu plánu. Drahí bratia a sestry, volajme spoločne k nebeskému lekárovi. Vyprosujme si zdravie tela a duše nám aj našim blízkym. Po každom zvolaní spoločne odpovedáme, ak je to Tvoja vôľa. Prosíme, uzdrav nás od ťažkých chorôb. Ak je to Tvoja vôľa. Prosíme, uzdrav nás od emočných zranení. Prosíme, uzdrav nás od zranení zo zlých vzťahov. Prosíme, uzdrav nás z dedičných chorôb. Prosíme, uzdrav nás zo slepoty očí i srdca. Prosíme, uzdrav nás zo zranení z detstva. Prosíme, uzdrav nás zo zranení z nenaplnených túžob. Prosíme, uzdrav nás od telesných bolestí, ktoré sú priveľké. Prosíme, uzdrav nás zo zranení následkami hriechu. Prosíme, uzdrav nás zo zranení spôsobené v manželstve. Prosíme ťa, uzdrav nás zo zranení spôsobený v rodine. Prosíme, uzdrav nás, aby sme znovu pocítili zdravie nášho tela, duše i srdca. Časť evanjelia o chorej žene, ktorá 12 rokov trpela, je dôkazom toho, že Ty, Ježišu, chceš už uzdraviť každého. Žena na prvý pohľad chorá, nepríťažlivá, ale má niečo, po čom môže každý z nás túžiť. O čo sa máme dennodenne snažiť? Mala vieru a dôveru. Po takom dlhom čase choroby, kedy si už veľa vystála od lekárov, minula všetky peniaze a nič nepomohlo, by sme sa jej nečudovali, keby to vzdala a zmierila sa so svojou chorobou. Ale ona nie. Nestráca nádej a verí. Verí, že len čo sa dotkne okraja tvojich šiat, Ježišu, ozdravie. Bol to len zúfalý čin prameniaci z toho, že už strácala nádej a bola ochotná vyskúšať všetko, len aby bola zdravá. Myslím si, že nie. Ona verila. Verila, že len Boh ju môže uzdraviť. Určite sa dopočula o zázrakoch, ktoré si robil, Ježišu. Zástupy sa okolo teba tlačili a chýr o tebe bol po celom kraji. Ale jedno je o tvojich zázrakoch, ktoré si vo Svätom písme vykonal, počuť, a druhé je veriť, že si schopný ich urobiť aj v mojom živote. Osobitne len a len pre mňa. V mojom živote. Žena verila, že bude uzdravená. 12 rokov na to čakala a dočkala sa.
Jubilate Deo. Aká obrovská radosť musela byť v srdci ženy, ktorá bola uzdravená. Akú veľkú radosť a vďaku voči Pánu Bohu musela prežívať. Ako by sme aj my radi zaspievali túto pieseň. Lebo Ty si ma uzdravil. Ty si mi dal milosť. No napriek tomu všetkému, čo počúvame, napriek tomu všetkému váhame. Je to tak naozaj. Tak ako každú adoráciu, tak aj v túto nebudeme len nečinne sedieť, ale práve za malú chvíľu, tak ako v Evanjeliu Kristus prechádzal pomedzi zástup. Ľudia sa na neho tlačili, alebo boli mu blízki, lebo on chcel byť blízkym. Tak rovnako aj tu, za malú chvíľu, prejdeme cez baziliku s eucharistickým Kristom. Nie je to, alebo nebude to moment emócií. Nebude to moment, kedy máme utekať za zážitkom, len aby som to skúsil. Je to moment viery. Budem prechádzať pomedzi vás s eucharistickým Kristom cez stred baziliky, potom cez pravú stranu lode, potom na opačnú, na ľavú. Vy máte tak jedinečnú možnosť dotknúť sa ho. Na Ježišových pleciach bude dlhý plášť. A vašou jedinou úlohou alebo túžbou by malo byť pristúpiť k nemu a dotknúť sa tohto plášťa. Nie plášť uzdravuje. Nie táto chvíľa, ale jeho milosť a naša viera. Na tomto plášti bude napísané mnoho zázrakov, ktoré Ježiš vykonal. Mnoho uzdravení, ktoré Ježiš vykonal. Nie je to povinnosť tam prísť. Ale ak máte túžbu, ak tak cítite, že toto je pre vás to práve, príďte k nemu. Tak ako žena, o ktorej nikto nevedel, čím trpí, ktorá schovávala svoju bolesť a svoju chorobu. Aj my tak dnes môžeme pristúpiť k nemu len ja a on. Len na chvíľku sa dotknúť toho plášťu a s vierou vyznať: Ježišu, ja verím. Ja verím, že je to možné. Verím, že je možné, aby aj moja ťažkosť, ktorú prežívam, aby aj moja choroba, ktorú prežívam, aby aj moje zranenie, ktoré prežívam, aby bolo vyliečené. Práve tak aj pred sebou máte malý zvitok alebo malý kus plášťa. Toto nech vám je pamiatkou na dnešný deň a pamiatkou na jeho prisľúbenia. Práve na tomto evanjeliu je úžasné to, že uzdravenie neprebehlo nejako špeciálne. Nebolo tam množstvo ľudí a mnoho lekárov, ktorí by to potvrdili. Len jednoduchý dotyk, nič viac. Naozaj, ak máte túžbu a naberiete odvahu, príďte, len vystúpte zo svojich lavičiek a tento plášť aj s Kristom príde až k vám. Nie je to moment, kedy plášť uzdravuje. Nie je to moment, kedy len prídeme a položíme ruku a všetko bude v poriadku. Možno nie. Ale je to moment našej viery, blízkosti Krista voči nám. Blízkosti toho, ktorý stvoril svet a ktorý chce hľadieť do našej tváre, tak ako hľadiel do tváre ženy chorej na krvotok. On chcel vidieť tú, ktorá mala takú pevnú vieru. On chcel vidieť jej tvára, ako by jej tak povedať: ja viem, že si tu a že ma potrebuješ.
Zahľaďme sa tak aj my do Kristovej tváre. Nech tento odkaz, ja viem, že si tu a že ma potrebuješ, nech prenikne aj naše srdce, naše zranenia a choroby.
Ježiš vzal na seba všetky naše hriechy i všetky naše choroby, neduhy, prekliatie a na vlastnom tele to vyniesol na drevo kríža. Prorok Izaiáš píše: opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým sa si zakrývajú tvár. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Peter, jeden zo stĺpov v prvotnej cirkvi, to potvrdzuje pre celú novozákonnú dobu. On sám na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili pre spravodlivosť. Jeho ranami ste boli uzdravení. Jeho ranami ste boli uzdravení. To sa už udialo na kríži. To už je vybojované. My už len môžeme čerpať milosti z toho plynúce. Thank you.
Ďakujeme ti, láskavý lekár, za tento náš spoločný čas. Ďakujeme ti za to, že si nám dal milosť prísť až sem. Chváliť Pána chcem. Toto nech je veta, ktorá sa drží na našich perách. Či je dobre alebo zle, či sa nám zdá, že sa na nás všetko rúti, alebo naopak prežívame najkrajšie obdobie našich životov. Vtedy, keď sme boli vysvetení na kňazov, vtedy, keď sme sa stali manželmi alebo manželkami, vtedy, keď sme sa stali rodičmi, chváliť Pána chcem. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca. Otče náš, nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky veku. Žij Bože Otca Svätého. Ctíme túto z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slasť. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho mučenia a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, pomáj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
Ako hodnotu máme, ukazuješ nám.
čerpám.